pritom ani cestu nezastavili, len jeden prúd zrušili. No. Takže dvojprúdovka absolútne nestačí. Dobrá metla. Keď sa mu pokazí, tá asi sadne na metlu. Ani by si neveril, že na takom aute taká metla, ale absolútne klasická metla. Hej. No, toto sa ešte raz zastav, nie? No, tak toto by som neveril. No, Však ja som mal takú metlu. A nie, na nejakom tomto, čo plastový odpad sme zvážali a tak. Tak tam som si musel znárodniť jednu metlu, bo som nemal žiadneho bordelový odpad na vece. A vyloženie tá gigantská metla, vieš. Toto je brezové? Vyloženie konár a tie brezové. No, to chodia, vieš ko? Som vybral tú metlu, na ktorej firme sa z toho rehotali, sadali si na to, chodili na to lietať. Nefotili? Si metlu, Randa bola. Ty, ale dobrá zápka zase, zober, fakt sa. A tu sú ešte v troch prúdoch. No. To ne. No však toto najhoršie, keď sú ešte v troch prúdoch. No aj hrozno. No už máme 3 km. Som zabudol, 7,5 som si mal zapamätať. 73 a aj 76.